my ideme na kávičku, ale dobre si vybral. Kam nás to zavedie? Yes, z Terchovej do Los Angeles. Bol som v legendárnej Formosa Cafe, kde sa písali príbehy Marilyn Monroe, Elvisa aj Jamesa Deana. Ak by steny tohto podniku vedeli rozprávať, počuli by sme príbehy o najväčších hollywoodských hviezdách. The Formosa Cafe, otvorená v roku 1939, je jedným z najlegendárnejších barov v Los Angeles, kde sa mieša história filmu, gangstrov a kultúry. Viac mi o tom porozprával osobne historik v Los Angeles Maxim Shapovalov. Formosa je miestom s obrovskou históriou. Čo je však to, čo ju robí takou jedinečnou a nadčasovou? Formosa je výnimočná tým, kto sem chodil. Hneď oproti je štúdio a od 9. rána do 5. rána ste tu mohli stretnúť Marilyn Monroe, Elvisa Presleyho, Franka Sinatru. Bolo to miesto, kde si dali drink, jedlo, stavili si a mohli si dokonca vyplatiť šek. Formosa nebola iba pozadím pre filmy ako L.A. utajené skutočnosti, ale aj miestom, kde sa odohrávali skutočné príbehy hodné filmu. Elvis raz zabudol zaplatiť účet. Keď sa vrátil, čašničke Betty doniesol ružový Cadillac. A James Dean zaspal tu tak tvrdo, že ho nezobudili ani do rána. V kuchyni ho našiel John Wayne, ktorý si medzi tým robil praženicu. Marilyn Monroe tu počas nakrúcania filmu Niekto to rád horúce jedávala s cesnakom a cibuľou. Prečo? Vravela, Tony Curtis ma bude boskávať celý deň, nech má zážitok. Uvidíte aj túto fotku, ktorú podpísal Eddie Murphy v roku 1987, originál z filmu Policajt z Beverly Hills 2. Po rokoch úspechu však prišiel pád. Podnik prešiel niekoľkými renováciami, stratil svoju autentickú atmosféru a takmer zanikol. Ale v roku 2019 dostala Formosa nový život vďaka starostlivej rekonštrukcii. A k tomu ešte jeden unikát. Autentický železničný vozeň z roku 1902. Dnes tu môžete večerať presne tam, kde si kedysi gangsteri uzatvárali stavky. Formosa dnes hostí aj Al Pacina, Sašu Barona Cohena alebo skupinu U2. Bono sem raz prišiel ukázať dcére, kde kedysi trávil čas. Stále sem chodia ľudia, ktorí si vážia starý Hollywood a chcú ho na vlastnej koži zažiť. A čo budúcnosť? Na streche premietajú klasické filmy, dávajú priestor mladým tvorcom a otvárajú dvere novej generácii Hollywoodu. Formosa dnes nie len barom, je to živý dôkaz, že Hollywood nezabudá na svoje korene. Takže, ak chcete na chvíľu vkročiť do minulosti, The Formosa Cafe je tým právým miestom. Nie je to len o jedle či drinkoch. Toto miesto je ako živé múzeum, kde dýcha duch Marilyn, Elvisa aj Jamesa Deana. Ak sa niekedy ocitnete v Los Angeles, určite sa sem zastavte a nasajte kúsok večného Hollywoodu.